Príjemné pobede, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšie zo nezávislí na ruskom plyne do roku 2026. Túto sériu konferencií organizujeme v spolupráci samozrejme nielen pod hlavičkou zelenej vízie pre Slovensko, ale takisto v spolupráci so SME konferencie a záštitu nad celou sériou týchto diskusných podujatí. Zelená vízia pre Slovensko prevzala pani prezidentka Zuzana Čaputová. Dlhé roky sme si zvykli, že transformácia našej energetiky bude environmentálna a klimatická nevyhnutnosť. Ruská invázia na Ukrajinu však mnohé zmenila. Dnes sa zdá, že masívne zníženie našej závislosti na dovozoch energetických surovín z Ruska a odstránenie našej závislosti na rope bude nevyhnutnosť nielen environmentálna, ale aj politická, ekonomická a v neposlednom rade aj bezpečnostná. Nie len o týchto veciach, ale pevne verím, alebo o otázkach, ale pevne verím, že aj o niektorých odpovediach a riešeniach budem dnes hovoriť s nasledovnými hostiami. Pozvanie do diskusie prijali pani Lívia Vašáková, generálna riaditeľka sekcie plánu obnovy na úrade vlády Slovenskej republiky. Dobrý deň, prajem. Ivan Mikloš, ktorý bol podpredsedom vlády pre ekonomiku, ministrom financií, v súčasnosti ekonom. Takže dobrý deň, vitajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ďalej nasleduje pán Peter Robl, predseda správnej rady Združenia budovy pre budúcnosť, čo je mimochodom najväčšie profesionálne záujmové združenie pre sektor budov na Slovensku. Ďakujem, dobrý deň. Našim ďalším hostom je člen predstavenstva Slovenského plynárskeho priemyslu, pán Henrich Krejčí. Dobrý deň. Príjemný podvečer, prajem, ďakujem za pozvanie. Radi, že ste prišli. Rád by som sa opýtal možno na úvod hneď vás, pán Mikloš. Vy pomerne tak najjasnejšie deklarujete to, že Slovensko by sa malo čo najrýchlejšie odpojiť vlastne od ruského plynu a od ruskej ropy. Hovoríte čo najrýchlejšie. Dá sa povedať vlastne, čo to znamená v tých termínoch, alebo čo by to malo znamenať, že kedy by malo k tomu dôjsť? A kedy je to vôbec reálne ešte? Áno, ďakujem pekne za pozvanie aj za otázku. No, odpoviem asi tak, že určite nie až v roku 2026. A ten dôvod je, ale dôležité je, že mali by sme sa naozaj odpojiť čo najskôr. Zároveň platí, že my sme veľmi závislí, oveľa silnejšie ako väčšina krajín na ruskom plyne, ale aj na ruskej rope. Čiže, aby sa to dalo čo najskôr, nielen pre nás, ale aj pre celú Európsku úniu, tak to musí byť urobené spoločne. To je veľmi dôležité. Pretože spoločné riešenie znamená, že to môže byť rýchlejšie aj pre krajiny, ktoré sú na tom horšie, sú viac silnejšie závislé a to sme práve aj my. Nielen z hľadiska spoločných technických riešení, z hľadiska spoločného nákupu, spoločného obstarávania z iných alternatívnych, z iných zdrojov, nie alternatív, ale z iných zdrojov plynu, ropy, uhlia, lebo o všetkých uhľovodíkových palivách sa bavíme. A aj solidarita a spoločné zdieľanie nákladov, pretože je evidentné, že tie krajiny, pre ktoré to bude nákladnejšie, to veľmi rýchle sa odpojenie, tak pre tie krajiny to bude nákladnejšie a je logické, že ak to bude jednotné spoločné riešenie, tak aj tie náklady by sa mali nejak na princípe solidarity, aspoň čiastočne, rozložiť. A veľmi krátko, prečo je dôležité, aby to bolo čo najrýchlejšie? Tých dôvodov je strašne veľa. Samozrejme súvisia s vojnou, najmä súvisia s vojnou. Totižto faktom je, že existujú dôvody, ktoré tie najdôležitejšie dôvody nie sú ani ekonomické. Oni sú doslova civilizačné a sú o takých veciach, ako sú ľudské životy, ako je sloboda, ako je nezávislosť, ako je územná celistvosť. Veľmi stručne, aby som to povedal, ten problém je v tom, že ak sa tá vojna čo najskôr neskončí neúspechom Ruska, to je strašne dôležité, tak sa stane strašne nebezpečný precedens, že sa dá meniť hranice silou. Ak vo svete znovu sa vrátime k tomuto, že sa bude dať meniť hranice silou, agresiou, tak je to strašne zle pre celý svet, špeciálne pre malé krajiny, akým je Slovensko. Nehovoriac o ďalších veciach, ale ak by sme to zobrali aj čisto z ekonomického hľadiska, tak ten problém je v tom, že áno, čo najrýchlejšie odstrihnutie od ruských uhlovodíkových palív, nám zvýši tie náklady oproti tomu, keby sme v tom pokračovali. Ale zároveň by sme nemali zohľadňovať len priame náklady a krátkodobé náklady, ale celkové náklady
a aj nielen priame, ale aj nepriame náklady. A dovolím si povedať s takmer 100% istotou, že aj čisto len z hľadiska ekonomického, čo je len jeden deň, akékoľvek predlžovanie oproti tomu, čo je nevyhnutné, skrátenie, odoberanie ruských uhlovodíkových palív, zvyšuje aj ekonomické náklady. Oproti alternatíve, keď to urobíme čo najrýchlejšie. Jednoducho preto, že napríklad, ale to je len jeden z dôsledkov, čím dlhšie bude tá vojna trvať, tým dlhšie budú priame a nepriame ekonomické, sociálne, politické dôsledky. Ale keď vezmeme len tie, ktoré majú priamo vplyv na ekonomiku, tak čím dlhšie bude tá vojna trvať, tým väčšie a reálnejšie bude riziko hladomoru, najmä na Blízkom východe a v Afrike. A bavíme sa o krajinách, ako je Egypt, ako je Nigéria, teda o najpopulačnejších afrických krajinách, čiže hladomor v Afrike napríklad znamená reálnu hrozbu obrovských utečeneckých vln so všetkými dôsledkami a nákladmi, aj politickými, aj ekonomickými, aj sociálnymi, aj pre Európu. Ale to je len jeden z tých aspektov. Nehovoriac samozrejme o ľudských životoch, o tých tragédií, ktorých sme svedkami. Čiže podľa môjho názoru ten imperatív jednotného postupu a čo najrýchlejšieho sa odstrihnutia od ruských uhlovodíkových palív, napriek tomu, že to bude mať krátkodobo zvýšené náklady, je absolútne, absolútne nevyhnutný. Čaková, má dnes Slovensko konkrétnu predstavu o tom, konkrétne teda, vy tu zastupujete úrad vlády, respektive vládnu politiku, má dnes vláda predstavu o tom, ako by to odpojenie sa od toho plynu vlastne, alebo od tých energetických, od toho dovozu tých energetických strojín z Ruska malo vyzerať? Dobre, tak aby som to možno uviedla aj v kontexte, čoho spomínal pán Mikloš. V súčasnosti je tak veľa premenných, to, že či to odpovedenie bude závisieť na nás, či to odpojenie príde z druhej strany, že naozaj vlastne tá pozícia sa bude veľmi vyvíjať od týchto faktorov, takisto od toho, či bude nejaké spoločné európske riešenie, alebo pre krajinu, ako je Slovensko, ktorá momentálne vlastne na konci tých alternatívnych reťazcov, tak toto je životne dôležité. Takže ja mám nejaké informácie, komunikujem o tom aj s pánom predsedom vlády, zúčastním sa na nejakých stretnutiach, ale rozhodne to nechcem prezentovať, že toto je vlastne stanovisko vlády, lebo je vidno, že v podstate aj členovia vlády nemajú úplne totožné stanoviska na úplne všetky parametre. A teraz vlastne k tomu, čo ste sa pýtali. Ja si myslím, že sú potrebné tri scenáre, aby Slovensko vlastne na takéto niečo bolo pripravené. Prvý je krízový scenár, to znamená, čo budeme robiť, keď sa nám to stane zajtra. Keď sa nám to stane zajtra, bez toho, aby sme teda my sa o tom aktívne nejak rozhodli, ale proste z nejakých dôvodov to príde zajtra, aby sme vedeli, čo sú tie scenáre, čo máme robiť. Tieto scenáre sú v podstate také, že potrebujeme mať niekde uložiska toho plynu, to znamená naplnené zásobníky, potrebujeme mať prípadne dohodnuté nejaké tankery, nejaké prepoje a potrebujeme mať v podstate nastavené potom pravidlá, ako by sa v nutnom prípade museli odstavovať niektoré skupiny odberateľov. A toto naozaj beriem, že toto je krízový scenár, veľmi intenzívne sa o tom komunikuje aj s priemyslom a je potrebné ho mať nachystaný. Ďalšie vec, čo potrebujeme, je potrebujeme mať stratégiu vlastne na najbližšiu vykurovaciu sezónu 2022-2023. V súčasnosti vlastne končí tá predchádzajúca a začína sa sezóna, keď by sme sa mali teraz vlastne zamerať na to, že zatlačame čo najviac zásob plynu do zásobníkov, aby sme si vytvárali, tak ako to bolo aj po iné roky, v podstate tie rezervy, z ktorých potom budeme čerpať. Potreba sa zamerať aj na opatrenia, ktoré vedú k úsporám energie. Lebo všetky tieto riešenia, keď hľadáme alternatívu k plynu, sú drahé. To si treba povedať úplne na rovinu. Toho plynu bude málo. Ak by sa stalo, že naozaj vlastne odstavíme ruský plyn, to je zatiaľ najväčší zdroj plynu v Európskej únii, takže tie ostatné zdroje budú drahé a tie cesty, ako to k nám dopraviť, budú náročné. Takže boli by sme hlúpi, keby sme nehľadali aj cesty v podstate na tej strane spotreby. Sú riešenia, ktoré by sa dali nazvať také krátkodobejšie a potom sú riešenia, ktoré sú skôr strednodobé. Medzi tie krátkodobé riešenia určite patrí nejaká forma edukačnej kampane, lebo toto si podľa mňa ako bežná populácia ešte veľmi neuvedomuje. Máme nejaké prepočty, zníženie kúrenia o 1 stupeň Celzia, znamená úsporu okolo 5-6%.
toto je vlastne vec, ktorá by sa mala o mnoho masívnejšie komunikovať, komunikovať so všetkými dôsledkami. A toto je určite niečo, čo vlastne ja aj odporúčam ako jednu z ciest. Ďalšie sú potom také, ja to mám také, že malé regulačné riešenia. Či už je to vlastne ako termostatické hlavice na radiátorov, nejaký centrálny manažment verejných budov, útlmové režimy na noc. Že naozaj v tom čase, už keď sa bude vykurovať, aby sme vedeli šetriť vlastne každú molekulu toho plynu. Tak aby som to mal tak plasticky povedať, lebo naozaj toho plynu sa môže stať, že bude málo. A keď sa nám stane krízový scenár v rámci vykurovacej sezóny, tak o to tragickejšie to bude, lebo my teraz prichádzame vlastne do obdobia, keď najviac postihnutí by boli priemyselní zákazníci. Lebo v podstate pomaličky prestáva vykurovacia sezóna, domácnosti prichádzajú do obdobia, kde nejakých 6, neviem, potom heňo a môže opraviť možno aj viac mesiacov, sa kúriť nebude. Takže naozaj ako tí, čo budú zasiahnutí, v podstate budú priemyselní zákazníci. Od tej novej vykurovacej sezóny, tak to bude o to politicky citlivejšie, že zasa vlastne budeme musieť potom pracovať, ak by došlo ten krízový scenár, že nás niekto odpojí skôr, ako chceme, s tými krízovými alternatívami, že čo robiť a ako nastaviť potom vlastne tie scenáre odpájania. No a potom taký ten, ja to volám, že strednodobý scenár, na čom treba pracovať a kde aj plán obnovy prináša strašne veľa riešení. To je to, že najlacnejšia energia je tá, ktorá sa nespotrebúva. To znamená renovácie budov. V pláne obnovy do budov je nasmerovaných 2,7 miliardy zo 6,5 miliardy. Takže naozaj ako obrovská čiastka v pláne obnovy ide do budov. Ide to do rekonštrukcie budov, ide to do výstavby nových budov podľa tých najprísnejších ekologických štandardov. Niekedy aj pod tieto normy máme tam naplánované budovy. Takže toto je bola veľká úspora do budúcna a zároveň to dáva určitú autonómiu tým ľuďom, lebo budú vedieť, že ich účty za energie sú obmedzené. A nebudú potom závisieť na tom, že či krátkodobo im nejaká politická strana sa zrazu rozhodne prispieť na zvýšené náklady na kúrenie. Takže ja toto považujem za ako aj veľmi dôležitý moment v rámci takej demokratizácie energetiky. Možno to znie divne v súvislosti s energetikou, ale naozaj ako väčšia sloboda potom pre tých samotných spotrebiteľov. Obnoviteľné zdroje, to je ďalšia veľká oblasť, ktorú máme v pláne obnovy, kde chceme vlastne hlavne v elektroenergetike podporovať cez investičné náklady nové veterné parky, nové solárne panely, investovať do repoweringu existujúcich zdrojov, aby sme vlastne posilnili tie alternatívy, ktoré môžu nahradiť plyn, prípadne iné fosilné paliva. Máme tam opatrenia potom v oblasti dopravy, 50 miliónov na dobudovanie siete elektronabíjacích staníc. To je v podstate zase nehovoríme o plyne, ale tentokrát hovoríme o rope, akým spôsobom vlastne vieme znižovať našu závislosť na rope a ropných produktoch, ktoré dovážame tiež z Ruskej federácie. Máme tam podporu železníc vo veľmi výraznej miere. Máme tam podporu cyklodopravy. Sme kúsok od toho od zverejnenia výzvy na 100 km cyklotrás. Takže naozaj vlastne plán obnovy je najväčší ekologický program, aký tu kedy bol, nielen na Slovensku, ale v rámci celej Európskej únie. My aj keď nakupujeme vozidlá, tak musíme rešpektovať, že tie vozidlá majú 50 gramov CO2 na kilometer. To znamená, že všetky opatrenia, ktoré sú tam, tak prechádzajú cez taký filter výrazne nenarušiť. Takže všetky tieto investície zvýšia odolnosť nášho hospodárstva v podstate práve na takéto šoky. Úplne ste neodpovedali na moju otázku, tak sa... Vrátim. Myslím si, že asi nebude úplne stačiť ľuďom odpoveď typu, že úspory a edukácia. Napriek tomu, že vlastne potom to vlastne otvára ešte jednu tému, ktorú vlastne otvorilo aj to profesijné združenie Budovy pre budúcnosť. Chcel som sa skôr opýtať, či dnes je nejaká predstava, lebo vy ste povedali, že nejaké informácie máte, len to teraz nemôžete povedať. Ale keď tak človek sleduje, ako keby to dianie na tom trhu vlastne tých európskych krajín, ako sa stavajú k tej situácii, tak napríklad Taliansko otvorene hovorí o tom, že rokuje s Alžírskom, že jednoducho dohaduje si vlastne už kompenzácie dopredu. Tak ako je na tom vlastne Slovensko? To znamená, že dnes je tou cestou, alebo čo všetko dnes je možné, aby sme do najbližšej vykurovacej sezóny, to znamená do konca roku 2022, boli minimálne na tie 2/3 ako keby obmedzenia toho ruského plynu vôbec boli pripravení. Čo všetko je ešte v hre, okrem úspor a okrem edukácie obyvateľstva?
Dobre, takže pýtajte sa vlastne na tie alternatívy, ktoré sú drahé a ktoré sa týkajú hlavne plynu. To znamená, určite aj Heňo potom k tomu vie viac povedať, že rokuje sa o tých dodávkach LNG, rokuje sa v podstate o tom, aby sa čo najskôr dokončilo prepojenie medzi Poľskom a Slovenskom, že keď ten LNG tanker už dorazí do Poľska, aby naozaj vlastne ten plyn sa aj fyzicky mohol dopraviť na územie Slovenska. Čakáme na to, s čím príde Európska komisia v máji. Má predstaviť v rámci Repower EU práve tie opatrenia, ktoré by mali zahŕňať európske riešenia, či už spoločný nejakú plynu, alebo nejakú formu solidarity. Lebo naozaj v podstate teraz aj tí ľudia, čo robia v plynárenstve, tak ak by mali začať nakupovať masívne do zásobníkov, tak to stojí strašné peniaze. Otázka je, že či v podstate idú do vlastného rizika, budú to nakupovať za tieto veľké peniaze, alebo čakajú na nejaké európske usmernenie, na nejaké možno zdieľanie nákladov. Takže veľa týchto riešení, na ktoré sa pýtate, tak bude naozaj, alebo pán Mikloš to veľmi dobre vysvetlil, že práve Slovensko je krajina, ktorá je najviac postihnutá a nie sme natoľko autonómni, ako je napríklad Španielsko, ktoré má vlastné LNG terminály a nie je závislá od iných. My tak, ako sme doteraz strážili tú tranzitnú rúru z Ukrajiny, tak teraz budeme na úplne chvoste toho reťazca. Takže my sme v tomto ohľade veľmi závislí na európskych riešeniach. Veľmi sme závislí od tej európskej solidarity. Či už na tom, či ten fyzický plyn sem bude prúdiť a potom samozrejme aj na nejakom zdieľaní tých nákladov. A v tomto je vlastne táto kríza súvisiaca s vojnou na Ukrajine pre Slovensko naozaj nebezpečná, že my sme nadproporčne postihnutí, či už hovoríme vlastne tú časť tej humanitárnej katastrofy, integrácie odidencov, ale potom vlastne aj tú časť, ktorá sa týka zníženia našej závislosti na rope a plyne. A bez tých európskych riešení by to Slovensko veľmi bolelo. Pán Krajčí, SPP je ako vlastne v tejto situácii a v tejto chvíli pripravené na to odpojenie sa? Najbližšie nás to asi v úvodzovkách po finančnej stránke bude zaujímať máj, kedy je najbližšia fakturácia, kedy by sme mali platiť Rusku za plyn. Ja možno len ešte dopoviem v tom kontexte, že keď sa bavíme o tej závislosti, tak v prípade plynu sme na 85% odkázaní na ruský plyn a v prípade ropy je to dokonca 100% závislosť. Nech sa páči. Takže SPP to ako dnes vidí, ako sa staviate k tej diskusii o tom odpájaní sa od toho ruského plynu. Ďakujem veľmi pekne. Začnem od konca. Pokiaľ ide o tie percentá, tak nemyslím si, že to je najpodstatnejšia otázka. Oni sa častokrát hýbu od 65 cez 70. To je napríklad údaj ACER, to znamená agentúry regulačnej so sídlom v Ljubljane pre celú Európsku úniu až po tých 85%. Čo ale platí, a to už povedala Lívia, že Slovensko je jednoducho najzávislejšie od dodávok ruského plynu. Bez ohľadu na to, aké je to percento, hej, kde sa hýbe. Ja by som nadviazal na to, čo povedal pán Mikloš, aj Lívia. Jednoducho možno z tej praktickej roviny, keďže tu dnes večer zastupujem najväčšieho dodavateľa energií na Slovensku logicky, hoci sme si ešte koncom minulého roka mysleli, že najväčšími výzvami, ktoré nás tento rok čakajú, sú otázky spojené s Green Dealom, s balíčkom Fit for 55 a samozrejme aj s vysokými cenami energií, ktorých svedkom sme boli už v priebehu toho minulého roku, ale prišla tu vojnová agresia na Ukrajine, ktorá nás všetkých zasiahla. To, čo treba povedať možno na úvod, že stále platí ku dnešnému dňu, že dodávky na Slovensko sú zabezpečované, respektíve prebiehajú v súlade s našim dlhodobým kontraktom. Na tom sa nič nemení. Pokiaľ ide o ten ďalší postup, tak to, čo my považujeme za kľúčové, alebo respektíve tú celú situáciu samozrejme považujeme za prioritnú. Naozaj tým, na čele ktorého stojí generálny riaditeľ so šéfom obchodu, by som možno obrazne alebo aj doslova povedal, že neriešia nič iné, ako je hľadanie práve možností, ako zabezpečiť dostatok plynu, respektíve byť pripravený na akýkoľvek scenár, ktorý sa spomenul, či už je to, alebo tak ako Lívia spomenula, či už je to ukončenie tých dodávok v nejakom krátkodobom horizonte zo strany Ruska, alebo na základe rozhodnutia spoločného Európskej únie. Takže je to hľadanie tých riešení, ktoré môže minimalizovať možné dopady na Slovensko a zákazníkov alebo odberateľov plynu na Slovensku vo vzťahu k priebehu alebo roku 2022.
prípadne ďalšej vykurovacej sezóny 2022-2023. A potom je to samozrejme hľadanie riešení v tom strednodobom a dlhodobom horizonte. Ako je už známe, uskutočnili sme prvú dodávku LNG plynu vôbec historicky na Slovensko. Celkom isto môžem ubezpečiť, že nebola posledná. A takisto to súvisí s tým, čo už naznačila Lívia. Pre nás ako dodávateľa, najväčšieho dodávateľa plynu na Slovensku je kľúčové, aby bolo zabezpečené fungovanie trhu v rámci Európskej únie. To znamená, aby naozaj tá solidarita, respektíve ten spoločný postup Európskej únie bol zachovaný vo všetkých otázkach, ktoré majú vplyv na riešenie tej krízy a hľadanie možných riešení. To znamená, aby bolo zabezpečené fungovanie naďalej trhov, spotových trhov, búrz v rámci Európskej únie, aby bolo zabezpečené fungovanie prepojení medzi tranzitnými plynovodmi jednotlivých členských štátov, tak aby samotné firmy, hej, tie informácie z toho trhu v rámci Európy alebo jednotlivých štátov, aj firiem pôsobiacich na trhu s plynom sú, že tie firmy sa snažia hľadať naprieč Európou tie riešenia, pretože si uvedomujú tie rizika, ktoré tá aktuálna situácia prináša. Takže robíme to aj my a nejakým spôsobom sa pripravujeme na všetky možné scenáre, ktoré môžu nastať. To, kedy príde prípadnému prerušeniu tých dodávok alebo dokonca ukončeniu dodávok z Rúska, tak to je rozhodnutie na politikoch, respektíve na Európskej únii, na členských štátoch a my sa musíme pripravovať na všetky alternatívy s tým, že aj my považujeme za kľúčové, aby sme dokázali zabezpečiť dostatočné dodávky energií pre zákazníkov v sektore priemyslu. Myslím teraz v tých nadchádzajúcich mesiacoch, pretože áno, ten tlak na tie domácnosti nastane až vo vzťahu k tej ďalšej vykurovacej sezóne. A takisto začala sa vtlačná sezóna do zásobníkov a my sa snažíme v rámci možností samozrejme vtlačať do tých zásobníkov potrebné množstva plynu. Ja už dnes otvorene hovorí o tom, že vlastne do konca roku by to malo ísť o 2/3 jednoducho, to zníženie tej závislosti na tom plyne z Ruska. Otázka je, že keď sa na to pozriete pohľadom naozaj ako keby najväčšieho dodávateľa, je to vôbec, čo je vlastne dnes podľa vás pre Slovensko najreálnejšie, aby sa začali naplňať tie, dajme tomu, nie len deklaratívne silné vyjadrenia, ale tá solidarita a zároveň aj pripravenosť toho Slovenska, že naozaj, že Tá závislosť sa môže začať znižovať, ale ktoré sú dnes ako keby podľa vás toho možno odborného hľadiska tie najschodnejšie cesty? Akým spôsobom to treba robiť? Aké by bolo vaše odporúčanie? Ako som už spomenul, z nášho pohľadu je kľúčové ponechať fungujúci trh s plynom v rámci Európskej únie, aby tie spoločnosti samotné medzi sebou, keď použijem to slovo solidarita v tom kontexte, aby tie spoločnosti obchodné dokázali medzi sebou nejakým spôsobom uplatňovať ten princíp solidarity, respektíve dokázali hľadať obchodné riešenia v rámci toho trhu. To si myslíme, že z hľadiska Slovenska naozaj kľúčové. Tie prepravné prepojenia sú kľúčové a funkčná infraštruktúra medzi členskými štátmi. Hej. Tak ako Lívia už naznačila, samozrejme nevýhodná, pokiaľ ide o LNG, ktorému sa upierajú zraky, tak povediac, mnohých v Európe a je to samozrejme riešenie. Ja som sa v sobotu vrátil zo Spojených štátov a Spojené štáty sa do konca tohto roku stanú najväčším producentom LNG na svete. Hej, predbehnú Katar a Austráliu. Ale na druhej strane samozrejme treba priznať, že v tomto roku, respektíve v budúcom roku, na strane amerických producentov sú kapacitné obmedzenia, pokiaľ ide o export toho LNG. Prípadne sú to obmedzenia, ktoré vyplývajú z nejakých regulačných otázok, teraz myslím povolovania a tak ďalej. A takisto treba si uvedomiť, že tie LNG kapacity sa nebudujú z mesiaca na mesiac, trvá to niekoľko rokov. A na strane Európskej únie je to potom zasa gazifikačná kapacita terminálov, ktoré existujú, prípadná výstavba nových terminálov a v prípade
Slovenska je ten problém znásobený tým, že sme geograficky vnútrozemská krajina, nemáme priamy prístup k moru. To znamená, že tie naše cesty, pokiaľ ide o import LNG fyzicky na Slovensko, je najmä terminál v Chorvátsku, ktorý sme už využili v marci. A potom je to terminál, potom ako bude, dúfame, definitívne v tomto počas leta alebo v lete tohto roku otvorený prepoj medzi Poľskom a Slovenskom, tak to bude možnosť využitia aj LNG terminálov v Poľsku. Hej. Takže toto sú tie riešenia, ktoré my hľadáme a na ktoré sa naozaj pozeráme. Lívia už naznačila, že možno bude potrebné hľadať aj riešenia, ktoré sa na prvý pohľad môžu zdať niekomu ako úsmevné. Hej, to šetrenie, pokiaľ ide o vykurovanie domácnosti, ale naozaj, ak to zoberieme, čo je len z národného hľadiska, myslím z úrovne Slovenska, a nehovoriac už o tom, ak by sme sa bavili o úrovni Európskej únie, tak naozaj je to šetrenie, alebo motivácia, alebo prípadne nejaké regulačné rozhodnutia na úrovni členských štátov, pokiaľ ide o vykurovanie domácnosti, ale teraz sa nebavím o nejakom drastickom znížení, ale už o 1-2% zníženie tej teploty v tých bytoch môže priniesť výraznú úsporu a pritom nejakým spôsobom, si myslím, neobmedziť zásadne komfort obyvateľov. Hej. A to je asi všetko, neviem, keď si ešte niečo spomeniem, tak poviem. Ďakujem zatiaľ. O tých úsporách, respektíve aj o tých konkrétnych formách úspor vlastne hovorí aj profesionálne združenie Budovy pre budúcnosť. Vy ste sa dokonca, pán Robl, obrátili ako iniciatíva priamo na predsedu vlády Eduarda Hegera s takými dvoma akčnými apelmi. Mohli by ste nám povedať, čo presne očakávate v súvislosti so znižovaním dodávok plynu z Ruska a aké vlastne riešenia navrhujete v rámci tejto iniciatívy? Áno. Je pravda teda, že my sme vlastne v piatok spolu s ďalšími 22 signatármi, medzi ktorými je napríklad aj Živnostenský zväz, Slovenská rada pre zelené budovy alebo Spoločnosť na ochranu spotrebiteľov, poslali na úrad vlády pánovi predsedovi Hegerovi za výzvu, kde tým našim hlavným cieľom bolo vlastne dostať tú tému do debaty. Tému energetickej efektívnosti budov a využitia obnoviteľných zdrojov. Lebo tá debata od 24. februára, keď sa začala krátko potom, ako začala vojna na Ukrajine, rozprávať o tom, že čo to znamená z hľadiska dodávok plynu, tak tá verejná debata sa točí najmä o možnostiach diverzifikácie zdrojov, o tom, že odkiaľ inakadiaľ budeme nakupovať zemný plyn a odkiaľ budeme kupovať LNG, čo je samozrejme veľmi relevantná téma. A druhá téma, ktorá je predmetom verejnej debaty, najmä v posledných týždňoch, keď sa bavíme o rokovaniach koaličnej rady, sú už nejaké kompenzácie zvýšených cien, nie teda iba energii, ale predpokladám, že sa to bude týkať aj energii a o tom rozmýšľala určite nie iba slovenská vláda. Ja napríklad sa venujem tejto téme vlastne v celom východorúskom regióne, takže viem, že aj iné vlády o tom začínajú rozmýšľať. Čiže bavíme sa o diverzifikácii zdrojov, bavíme sa o kompenzáciách toho, že ľudia budú musieť platiť viacej. Ale téma toho, že ako chceme ušetriť nejak energiu, to teraz sa tu bavíme a je to veľmi dobre počúvať. Ja som veľmi rád, že to aj ty, Lívia, hovoríš, lebo si kľúčový človek a to znamená, že aj u predsedu vlády asi táto téma nejako rezonuje. Ale v takomto verejnom diskurze to nie je prítomné. Preto sme považovali za potrebné tú vízu urobiť, na to upozorniť a upriamiť pozornosť na to, že budovy ponúkajú možnosť, ako môžeme znižiť spotrebu energie. Samozrejme aj cez tú zmenu správania, ktorú sme si viackrát už spomenuli a možno, že to naozaj bude potrebné, pokiaľ sa dostaneme do takej krízovej situácie. Ale mali by sme najmä rozmýšľať o tom, čo môžeme urobiť ešte predtým, aby sme systémovo, štruktúralne znižovali tú spotrebu. Tak zemný plyn, on tak ako štatisticky treba povedať, že na Slovensku a takmer 60% zemného plynu, pokiaľ ide o rok 2020, ak sa nemýlim, tak 60% sa spotrebovalo v budovách na vykurovanie, na prípravu teplej vody. Potom druhý taký najdôležitejší sektor je práve priemysel, kde je okolo 40%, poľnohospodárska doprava pochopiteľne ako nehrá rolu z hľadiska spotreby zemného plynu. Takže budovy sú tým najsilnejším sektorom, kde spotrebujeme plyn. A zároveň v období 2005 až 2020 práve v tomto sektore spotreba zemného plynu klesala 2/3,
úspor pochádza z toho, že budovy sa zateplovali, obnovovali a tak ďalej. To znamená, že je tam nejaký potenciál a je potenciál pokračovať a prinášať nové nejaké úspory. My sme vychádzali aj z toho, čo myslím, že štátny tajomník pán Galek z ministerstva hospodárstva komunikoval aj verejne, teda, že podľa tých rokovaní, ktoré plynárenský priemysel a ministerstvo hospodárstva má s potenciálnymi dodávateľmi, že vieme vykryť tú potrebu Slovenska asi na takú úroveň, že by nám chýbalo iba 10 až 15 % zemného plynu do nejakého obdobia, horizonte, možno roka, dvoch, troch. A práve tých 10-15% my vieme vlastne ako keby zrýchleným nejakým intenzitou, nejakou snahou pri obnove budov, vieme to úsporiť behom 3-4 rokov. No lenže teraz samozrejme, že ak máme zrýchliť to tempo obnovy a to tempo investovania, tak tam narážame jednak na akože kapacity také tie administratívne, na úrovni povedzme tých verejných agentúr, ktoré pripravujú tie programy. A na druhej strane aj samozrejme na kapacitu stavebného sektora. Kde práve preto musíme rozmýšľať o takých spôsoboch, ktoré ako keby nám to umožňujú zrealizovať napriek tomu, že tie kapacity nemôžno zo dňa na deň nafúknuť. Čiže my sme aj v tej výzve vlastne ponúkli niekoľko nápadov, čo by sa dali realizovať. To sú naozaj veci, ktoré sa dajú v budovách urobiť behom veľmi krátkeho času, bez toho, aby tomu bola potrebná nejaká dlhá projektová príprava a bez toho, aby tieto opatrenia obmedzovali dokončenie hĺbkovej obnovy tých budov v budúcnosti. To sú termostatické ventily, ktoré tu už boli spomenuté, vyregulovanie vykurovacej sústavy, inštalácie nejakých regulačných, jednoduchých, čo povedzme, časových spínačov v školských budovách, alebo napríklad také jednoduché ako výmena okien, zateplenie strechy, čo sú veci, ktoré si často, najmä na rodinných domoch, vedia ľudia urobiť sami, čiže tam sa ako keby nenarážame na ten limit. Čiže tých možností je viacero. Chceli sme najmä, ešte raz to zopakujem, že chceli sme najmä tú tému vôbec priniesť do tej verejnej debaty. A myslíme si, že je potrebné, aby vláda teda povedala, že čo vlastne chce ako keby urobiť. A ten akčný plán, ktorý aj Lívia, ty si tie tri scenáre veľmi dobre pomenovala, tak asi by ten akčný plán mal byť ako predmetom nejaké debaty, aby sme vlastne všetci vedeli, že čo ideme robiť. Je otázku, ktorá sa týka ako keby toho stanoviska vlády, takže môžem ti nadviazať, bude to otázka pre pani Vašákovú. Ja len pripomínam, že pokiaľ máte záujem sa zapojiť do diskusie, či už online, alebo v podstate reagovať vlastne na to, čo hovoria naši speakeri, tak máte príležitosť prostredníctvom platformy slido.com, takže samozrejme vaše otázky sú vítané a v priebehu našej diskusie budú aj zodpovedávané. Takže samozrejme nech sa páči, využite túto platformu. Takže pani Vašáková, prvá otázka z tej platformy, kedy bude verejnosť vedieť stanovisko vlády a plán, dokedy sa chce Slovensko od ruského plynu odstrihnúť? Tak ten krízový scenár, to bol vlastne dokument, ktorý nebol sprístupnený, ale ktorý bol schválený na vláde. Čo sa týka takého širšieho dokumentu, ako sa chceme pripraviť na najbližšiu vykurovaciu sezónu, tak v spolupráci s ministerstvom hospodárstva, s ministerstvom financií sú tam zapojení ľudia z UHP, aby sme si naozaj vlastne vedeli aj finančne oceniť jednotlivé možnosti, tak pripravíme taký inventár opatrení, že ktoré sú možné v tejto kríze. Zahŕňajú v podstate aj opatrenia, ktoré idú do diverzifikácie, ale sú tam aj opatrenia, ktoré presne idú vlastne to, čo sme tu už viackrát spomínali. Či sú to vlastne akoby tie malé, drobné regulačné úpravy, alebo či to nejaká osveta, alebo možno akoby, že nejak zrýchliť nábeh niektorých programov. Zase sa vrátim k plánu obnovy. Máme tam obrovský program rekonštrukcie rodinných domov. Zverejnili sme už vlastne pred týždňom informáciu o tom, ako by to malo prebiehať, aby ľudia vlastne už využili túto stavebnú sezónu. Aby v podstate už minimálne aspoň tých 4000 domov, čo tam máme, tak bolo v podstate pripravených na tú zimu, ktorá príde so zníženou spotrebou. Takisto v podstate akoby sú nejaké peniaze aj z eurofondov, ktoré by sa mohli využiť napríklad na posilnenie programu Zelená domácnosť. Tam sa veľmi často financujú napríklad tepelné čerpadlá do novostavieb. Takže toto sú akoby že ďalšie možnosti, ako čo najviac sa snažiť zredukovať tú spotrebu plynu.
A čo sa týka potom toho veľkého scenára na tie roky 2025-2026, tak tam tie opatrenia, by som povedala, že máme šťastie v pláne obnovy, máme potom opatrenia, ktoré sa budú financovať s ESIF-ou, máme tu potom vlastne dekarbonizačnú schému, jednak z plánu obnovy, jednak z modernizačného fondu. Takže tých opatrení je tam relatívne veľa, ktoré idú. Ideme sa pozrieť aj na ne, či je možnosť v podstate niečo zrýchliť, alebo niečo možno nastaviť tak, že sa tam zjednodušia nejaké procesy s tým cieľom presne, že aby sme to vedeli čo najskôr spustiť. Sa ešte opýtam aj pána Mikloša, že ako keby na čas verejnosti, to samozrejme môže pôsobiť, no tak ideme teraz okamžite sa odstrihávať od ruského plynu. Bez ohľadu na to, že čas verejnosti naozaj nevníma príliš asi senzitívne alebo empaticky to, čo sa v skutočnosti deje na Ukrajine. A je dnes zbytočné asi časti ľudí neustále zdôrazňovať, že sa tu nebavíme o klasickej nejakej vojne regulérnej, ale bavíme sa tu o niečom, čo niekedy v istých chvíľach už pôsobí ako keby snaha o elimináciu jedného národa. Hej? Ako keby istú genocídu. Preto len ale v tejto súvislosti aj tá Európska komisia, Európska únia stále časť štátov vystupuje pomerne, nazvime to pragmaticky, aj keď niekto môže povedať, že alibisticky hovoria, ale tie termíny a respektive nedá sa to všetko tak urobiť. Niektorí sú pripravení platiť v rubloch, Maďarsko, ďalší sú pripravení platiť nejakou tou formou, ako keby cez Gazprom banku, ako naznačuje Nemecko. Takže nie ste sám vlastne prekvapený, že napriek tomu, že sa hovorí o tej európskej jednote a tej vysokej miere solidarity s tou Ukrajinou, že sa stále ako keby tá diskusia vedie o tom, že ako to má prebehnúť, dokedy to môže byť celé, aby to bolo nejakým spôsobom, aby to ustali tie štáty. Nie je ten pragmatizmus z neho ešte stále príliš veľa vzhľadom na to, čo sa vlastne deje okolo nás? No, vy ste povedali, že niektorí ľudia necítia empatiu a nepovažujú možno za problém, neviem, či presne tak ste to povedali, ale priznám sa, že k takýmto ľuďom sa mi nechce vôbec vyjadrovať. Ale tá vaša otázka je, lebo on je to tak, že na jednej strane sú tie sankcie a aj jednota bezprecedentné. Nikdy v histórii sa nestalo, že by krajina, dokonca jedna z krajín G20-ky, musela čeliť takýmto sankciám. Takýmto sankciám nikdy žiadna krajina nečelila. Zároveň sú ale nedostatočné. Čiže my sme v situácii, kedy, lebo tá situácia je absolútne bezprecedentná. A veď vy ste boli, že sú také názory. No veď Putin sa netají tým, že on chce zlikvidovať ukrajinský národ. Ani nepovažuje za národ. No, ako nie, snaha elimináciu Ukrajiny. A americký prezident to pomenoval ako genocídu. Čiže ten problém je v tom, a ja nebudem opakovať, že teda je aj v našom záujme z mnohých dôvodov, dokonca aj ekonomických, aby to čo najrýchlejšie skončilo. A jednoducho to neskončí, kým Putin bude mať takýto prísun zdrojov. Ja poviem len dve čísla. V lani Rusko inkasovalo za vývoz uhlovodíkových palív 240 miliard dolárov za vlaňajší rok. V tomto roku, ak sa nezmenia ceny a nezmenia objemy, ktorých exportuje, bude inkasovať 320 miliard dolárov. Čiže o tretinu viac ako v lani. Rusko má prebytok obchodnej bilancie, lebo v dôsledku sankcií sa znížili dovozy, ale má vyššie príjmy z vývozov a gro tých vývozov smeruje do krajín Európskej únie. Čiže toto nie je otázka, že no tak budeme teraz špekulovať. Ale ja nehovorím, že zajtra, ale tak zároveň platí, že nám sa môže stať, že on to zastaví zajtra. To Livia spomenula, ten krízový scénar, a on nie je vylúčený. Lebo on je v pozícii, nemusíme si asi vysvetľovať alebo sa presviečať, že Putin sa správa racionálne. Keby sa správa racionálne, tak nezautočí na Ukrajinu tak, ako na ňu zautočil. To je evidentné. A Putin dnes je v pozícii, že my sme dnes zraniteľní. Samozrejme, dnes sme zraniteľní, lebo máme tie zásobníky prázdne. Našťastie je po vykurovacej sezóne, ale máme ich prázdne. Čiže on, ak my tie zásobníky naplníme, teraz myslím, nie my na Slovensku, ale celá Európska únia, tak jeho pozícia bude na jeseň v tomto slabšie, lebo my budeme schopnejší potom už naozaj priškrcovať. Ja nehovorím, že sa to zavrie hneď, ale aspoň výrazne, ako ste povedali, o dve tretiny plány alebo také nejaké predstavy. Čiže to my musíme počítať s tým, a z okolností dnes som čítal, neviem, či je to pravda, ale čítal som to v médiách, myslím, že v Hospodárskych novinách,
že ďalšiu platbu očakáva, že dnes to oznámil Kreml v rubloch. Vieme, že platba v rubloch, ste povedali, že niektorí síce špekulujú, ale v zásade väčšinové stanovisko je, že to odmieta Európska únia. Čiže nám sa môže stať aj toto. Ale dnes, ono je to v zásade tak, že a mne sa zdá, v tomto ten postoj slovenskej vlády veľmi zodpovedný, a musím povedať, že až príkladný, lebo my sme na jednej strane veľmi možno najviac závislí, ale na druhej strane hovoríme, že nebudeme blokovať spoločné rozhodnutie, ak k nemu dôjde, ale malo by byť spoločné. Je veľmi zle, keď idú, ja neviem, Nemci do Kataru to riešiť, Taliani do Alžírska a tak ďalej. Poprvé by malo byť jednotné. Po druhé, tá solidarita by mala spočívať vo viacerých veciach. Prvá časť solidarity je tá, že ak nebudeme mať fyzicky, lebo to nie je len o cene, to môže byť naozaj o tom, že fyzicky ho nebude dosť, že on ho odstrihne, alebo že my odstrihneme aj s vedomím, alebo znížime v tej miere, že sa nám nepodarí plne to nahradiť z iných zdrojov, teraz myslím do ďalšej vykurovacej sezóny, a že fyzicky bude toho plynu menej, ako by sme potrebovali, tak potom jedna z mier solidarity bude, najskôr musí byť ten spoločný postup, aj spoločný nákup. Tá druhá vec je, že keď ho bude fyzicky menej, tak to nebude tak, že napríklad Španielsko, Portugalsko bude mať toľko, koľko malo vlani a Slovensko alebo iní budú mať o 20-30 menej. Potom by sa to malo rozložiť aj to, aby tá miera nižšej ponuky, nižšieho prístupu bola zhruba rovnaká. A tretí rozmer solidarity by mal byť aj v tom, že keď to bude a ono to bude drahšie, tie z iných zdrojov paliva, tak aby sa aj ekonomické náklady toho predraženia aspoň do nejakej miery rozložili, pretože krajiny, ktoré budú musieť viac nahradiť z iných zdrojov, budú platiť viac. Ale tá solidarita má svoju logiku aj v tom, že ak to má fungovať, musí to byť spoločné rozhodnutie. A ak má byť spoločné, tak tie krajiny, ktoré sú veľa viac postihnuté, musia logicky vyžadovať, aby sa tie náklady a tie dôsledky nejakým spôsobom rozložili. Ale tam zase je veľmi dôležité a v tom vidno krásne rozdielný prístup Maďarska a Slovenska. Slovensko napriek tomu, že je možno viac, by bolo zasiahnuté ako Maďarsko, nehovorí, že to bude blokovať, ale hovorí, že keď bude spoločné riešenie, myslím si, že založené na tých princípoch, ktoré som teraz popísal, takže budeme súhlasiť. Kým Maďarsko tvrdí to, čo tvrdí. Lenže ak by Maďarsko ostalo samo v takomto postoji, tak som presvedčený, že Európska únia má dostatočné náklady a páky, aby to urobila aj bez Maďarska, alebo aby to urobila tak, aby Maďarsko súhlasilo. Pretože ide o strašne veľa. A nielen ekonomicky. Ja len doplním, vlastne, čo spomínal pán Mikloš čísla, tak veľká časť týchto príjmov ide práve z ropy a z ropných produktov. A to je aj dôvod, že vlastne preto v ďalšom kole sankcií, v tom šiestom kole sankcií sa Európska únia zamelala na ropu, lebo tým výrazne obmedzí ten prísun financií. Ja si pamätám, že to, keď som si pozrela nejaké štatistiky, že to bolo 1:5, vlastne jedna plyn a 5 ropa a ropné produkty, lebo my dovážame aj naftu, nielen teda surovú ropu. Takže naozaj vlastne, ak sa podarí toto, tak ten prísun peniazy sa výrazným spôsobom zmierni a zároveň ropa je obchodovateľná na trhoch, takže je ľahšie nahraditeľná. Okrem toho máme tu minimálne zásoby ropy, ktoré už myslím, že od 2010 musíme držať. Takže my máme v podstate vykryť ten minimálne 90 dní, čo ja viem, tak aj o niečo viac. Takže čo sa týka ropy, sme o mnoho viac chránení, ako čo sa týka plynu a zároveň to Rusov bude o mnoho viac bolieť, keď tie sankcie pôjdu týmto smerom. Európska únia, ešte ak môžem doplniť, tak v máji pripravuje nejaký dokument, kde by boli presne pomenované tieto opatrenia na európskej úrovni. Lebo si myslím, že momentálne loptička je na strane EÚ. Akým spôsobom vlastne ona pristúpi k zadefinovaniu tých spoločných opatrení a tej potrebnej solidarity. My, čo momentálne vidíme, keďže riešim financie, tak vlastne komunikujeme s Európskou komisiou, či budú nejaké dodatočné zdroje. A odpoveď komisie je, že ideme vám sflexibilniť tie zdroje, čo už máte. To sa stalo v prípade eurofondov, v prípade plánu obnovy veľmi nie. Ale nebudú tu nové veľké zdroje, ako bol plán obnovy po korone. Takže v podstate my sa nachádzame teraz v situácii, že v čase, keď bola asi viac postihnutá južná časť Európy, tak prišiel veľký nový balík peňazí, ktorý sa delil sa na základe určitých parametrov, ktoré v podstate nejakým spôsobom zvýhodňovali túto časť Európy. My dokonca ešte teraz si budeme narátavať 30% tejto alokácie, kde Slovensko stratí
lebo sme mali lepšie výsledky, čo sa týka rastu HDP, ako je tento juh. A zároveň počúvame z EÚ, že teraz prišla kríza, ktorá síce nadproporčne postihne východ Európy, ale nepôjde nový veľký balík peňazí, ale hľadáme, že kde by sme to mohli vykryť z tých existujúcich zdrojov. Takže toto je ako veľmi dôležitá vec, že ako sa k tomu postaví EÚ. A aj s pánom Miklošom sa k tomu viackrát vraciame, že Slovensko v tomto nie je ten hráč, ktorý si to vie nastaviť sám podľa seba. Že my naozaj vlastne musíme čakať aj na to, čo spraví spoločenstvo, ktorého sme súčasťou. Ja som Európe chcel doplniť, že to si u nás málo kto uvedomil, lebo u nás sa hovorí o plyne, ako keby plyn bol, ale naozaj gro, ja viem, že jednak štyrom, ale možno je to jednak piatim, že absolútna väčšina ruských príjmov je z ropy. A pri rope mimochodom je to tak, že teraz sa stalo to, čo sa stalo aj pri sankciách, že veľkí hráči, veľkí odberatelia dobrovoľne neodoberajú ropu z Ruska kvôli práve vojne. Čiže aj cena, Rusko je nutené predávať za veľa nižšie ceny a predáva najmä krajinám ako India napríklad, ktorá to využíva a kúpuje za veľa nižšie ceny. Aj tu by veľmi pomohol jednotný postup, ale nie len EÚ, ale celého civilizovaného sveta, aby sa vytvoril tlak na to, aby napríklad nenakupovali takéto krajiny, takí veľkí odberatelia, ako je India. Totiž toto Rusko, áno, ono to vždy využívalo ropu a plyn ako geopolitickú zbraň, vydieralo a všeličo možné robilo. Ale ten problém je, a to mi hovorili energetici, ten problém je, že oni kým majú prázdne zásobníky a my nevieme presne, možno, že plynári vedia, ja sa priznám, že som sa snažil to zistiť, že, a myslím v Rusku teraz, že do akej miery majú naplnené svoje zásobníky, ale my ako náhle prestaneme odoberať, tak oni kým majú zásobníky prázdne, môžu ich naplňať. Ale oni potom majú vážny fyzický problém, že oni si zničia tie náleziska. Oni to sa nemôžete zastaviť. To vám zničí tie zásobiska. Aspoň to mi hovorili tie energetici. Čiže plyn môžete teoreticky vypúšťať do vzduchu alebo páliť, ale špeciálne ropa. Vy neviete, čo s ňou robiť. A vy nemôžete prestať ťažiť, lebo si spôsobíte obrovské problémy a neobnovíte alebo za strašných nákladov potom len tú ťažbu. Čiže tie možnosti sú. Aj toho tlaku, aj toho samozrejme vydržať, prekonať to obdobie, kým k tomu dôjde, lebo to nejaký čas potrvá. Ale strašne dôležitý je jednotný postup nielen EÚ, ale celého civilizovaného sveta. Ja len pár postrehov, pardon, k tomu, čo bolo povedané, alebo aby som to možno ešte zhrnul, naozaj, ak by došlo k neočakávanému ukončeniu dodávok, náhlemu ukončeniu dodávok, myslíme si na teraz, berú z úvahy tie informácie, ktoré my máme a s ktorými pracujeme, že by sme to mali zvládnuť. Samozrejme, budú možno niektoré tie opatrenia úsporné, ktoré som spomínal. A zasa zopakujem, že ak by došlo k ukončeniu dodávok z Rúska, tak je pre nás dôležité z nášho pohľadu a z pohľadu asi Slovenska tým pádom, aby bola zachovaná tá preprava naprieč Európskou úniou, aby fungovali naďalej trhy. A v prípade ukončenia tých dodávok samozrejme z Rúska sa nezaobídeme bez toho LNG. A ja by som tam len chcel v stručnosti uviesť, že my teraz, čo vidíme na trhu, tak tie ceny LNG sú konkurencieschopné. Nie je to celkom tak, aspoň teraz v tejto chvíli, že by tá cena bola premrštená. Hej. Oni sú naozaj konkurencieschopné a predáva sa ten LNG za burzové ceny rovnako ako plyn z Rúska. Toto je dôležité povedať a takisto je treba povedať, som to zachytil v niektorých diskusiách na Slovensku, že či ten LNG je využiteľný u nás priamo. Takže tam nie sú žiadne obmedzenia. Absolútne LNG je využiteľný rovnako ako ten plyn, ktorý sa na Slovensku alebo do členských štátov Európskej únie dopravoval potrubiami plynovodnými, klasickými. A samozrejme, že tá situácia na tých trhoch, pokiaľ ide o ceny, je volatilná už od minulého roka, ale existujú aj finančné nástroje, ktoré sú k dispozícii tým obchodným spoločnosťam a za nás teda aspoň môžem povedať, že ich využívame a možno sa správame konzervatívne, ale myslím si, že správnosť toho nášho postupu potvrdil aj ten koniec roka, kedy sme bez akýchkoľvek problémov prevzali niekoľko 10 000 zákazníkov tých dodávateľov plynu, ktorí ukončili svoju činnosť. A ešte
ešte len krátka poznámka k tým spoločným nákupom. Áno, je to jeden z nástrojov, ktorý je na stole, o ktorom sa uvažuje, o ktorom sa diskutuje. Tam samozrejme ale treba vziať do úvahy, že je tam viacero premenných. Členské štáty Európskej únie sa líšia jednak profilmi svojej spotreby, možnosťami skladovania a ako aj zdrojmi plynu, tak ako to už bolo spomenuté. Takže aj otázka, že v prípade, ak by došlo k náhlemu ukončeniu už z akokoľvek dôvodu tých dodávok z Ruska, či nebudú potrebné nejaké operatívne riešenia. A preto ma to zase vracia k tomu, že my by sme naozaj ocenili, ak by jednak prebiehala tá diskusia so všetkými stakeholdermi relevantnými, ako Lívia hovorila, v rámci jednotlivých členských štátov a potom na úrovni EÚ, a aby bola zachovaná tá funkčnosť tých trhov, aby tie obchodné spoločnosti vedeli reagovať. Krátka podotázka, keď hlási sa o slovo pán Robl, tak ešte aby sme mu dali ako keby tú prípravu. Tu je otázka na vás, pán Mikloš. Ako vnímate návrh pána Robla a pani Vašákovej? Predpokladám skôr, že ako keby z diskusie vyplynulo, že je to takisto možnosť, ako hovoril pán Robl, tá možnosť tých úspor. Vieme ako krajina presadiť masívnu obnovu budov? Vidíte v tom potenciál? No, potenciál v tom určite je, však pán Robl hovoril tú štatistiku, keď si dobre pamätám, že 60% alebo koľko sa míňa na vykurovanie a teplú vodu. Hej. Čiže to je evidentné, ten najväčší podiel. Zjavne ešte sme veľmi málo budov zateplili, tá energetická náročnosť budov je stále u nás veľmi, veľmi vysoká, čiže určite, ale ja chcem povedať, že ono to súvisí s tou ďalšou otázkou. Prečo sa v pripravených eurofondoch stále vyskytuje dotácia na plynový kotol? Čiže, lebo asi ľudia odpovie, ale ja som to tiež počul mimochodom, že stále to tam je. Takže neviem, či je to pravda, ale to súvisí s tým, lebo my jednu vec môžeme robiť cez, ja neviem, plán obnovy, eurofondy, len samozrejme tam sme časom, lebo to sa nedá urobiť hneď, to sa nedá urobiť ani teraz do vykurovacie sezóny, sa dá urobiť veľa, ale nedá sa urobiť všetko. Však myslím, že ste spomenuli, že 3-4 roky to, alebo aj vy ste to spomenuli. No, lenže napríklad, čo by sme mali celkom určite urobiť, podporiť ľudí, aby prechádzali z vykurovania a ohrievania teplej vody plynom na iné. Čiže napríklad podpora, lebo dnes už sú tie technológie spaľovania, neviem, biomasy, dreva, však my sme druhá najlesnatejšia krajina po Fínsku, myslím, do Európskej únie na obyvateľa. Čiže niečo, čo by sme stimulovali každú jednu domácnosť, aby ona to sama urobila. Je len ju ekonomicky motivovať, aby jednoducho sa tak dialo. Lebo keď sa budeme spoliehať na tie veľké projekty, ktoré bude niekto riadiť, pripravovať, tak to proste potrvá a nepôjde to až tak rýchlo. A ďalšia vec, a chcem sa pripojiť, lebo už o tom hovorili, keď teda spomínate, že čo hovorili pán Robolo, pani Alivia, pani Vašáková. Tá naozaj to zníženie tej spotreby, ak by sa udialo masovo, len to je naša kultúra. Viete, ja som strávil nejaký čas v Londýne, jednu zimu som býval v Londýne, už síce dávnejšie, ale ja musím povedať, že som bol šokovaný. Nám púšťali, ja som si najskôr myslel, že nie je kúrenie. Potom mi povedali, že je, ale tá domáca, ja som bol v podnajme, mi ho púšťala od medzi 5 a 7 podvečer trošku, čo sa to ten radiátorik oteplil a potom to vyplá. A mimochodom, to je zdravšie spať, samozrejme, pri tej teplotiči. Ale my máme samozrejme tú kultúru ešte z čias, keď to bolo akože zadarmo a keď sa prekurujú budovy a tak ďalej. A áno, znižuje otváraním okien, čo súvisí samozrejme s reguláciou, s cenou a tak ďalej a tak ďalej. Ale tam sa dá urobiť veľmi veľa aj tým, že no keď ho bude menej, budeme musieť, ale aj tou cenou, viete, nakoniec je to tak, že celkom tie ceny rastú. A tá rastúca cena je najlepší ekonomický nástroj a motivátor k tomu, aby sa aj viac šetrilo. Čiže dá sa dosiahnuť celkom určite veľa aj bez nejakých veľkých štátnych masívnych investícií, ktoré treba, máme ich, plánovnú je fajn, ale myslieť aj na to, aké opatrenia prijať a predpokladám, že to ste mali na mysli, že sa to pripravuje, že sa to vyhodnocuje, ako jednoducho zainteresovať a motivovať čo najviac ľudí, aby to robili sami. Tam bola, môžeme dopovedať aj respektíve odpovedať na tú konkrétnu otázku, aby potom slovo dostal aj pán Robl. Tam je otázka teda, predpokladám, že pani Vašáková bude na to odpovedať. Prečo sa v pripravovaných eurofondoch stále vyskytuje dotácia na plynový kotol?
Tá otázka je na eurofondy. Tam bola plánovaná jedna výzva na kotlíkové dotácie. Podľa mojich informácií táto výzva sa nebude realizovať. Zároveň aj v pláne obnovy máme možnosť v rámci rekonštrukcie rodinných domov podporiť aj plynové kotle. Vysvetlím to. Keď sme negociovali s Európskou komisiou, nebolo možné tam zahrnúť kotle na biomasu. Z toho dôvodu, že Slovensko v podstate nemá stratégiu udržateľnej biomasy a komisia nám nechcela dovoliť v podstate ísť do biomasy bez toho, aby sme vedeli zabezpečiť udržateľnosť tejto biomasy. Lebo okrem tejto stratégie, tak ďalšia možnosť dokladovania, že biomasa je udržateľná, že by sme zmapovali vlastne každý rodinný dom, ktorý má ten biomasový kotol, že odkiaľ bere drevo, čo sme zase my vyhodnotili, že toto nie je v našich administratívnych kapacitách, aby sme to realizovali. Veľmi intenzívne o tom komunikujem s Ministerstvom životného prostredia, kde sa snažíme nájsť riešenia, aby sme pri nejakej prípadnej aktualizácii plán obnovy vlastne tam tie kotle na biomasu určite dali, že aby tie rodinné domy, ktoré ideme teraz rekonštruovať, túto možnosť mali. Tie plynové kotle bolo pre nás riešenie také, že tu teraz tam máme v podstate tepelné čerpadlá, máme tam solárne panely, sú to všetko finančne náročnejšie veci, takže keď tam ide ako človek s nejakou limitovanou sumou úspor, tak aby sme mu vedeli vlastne poskytnúť aj takú alternatívu, ktorú si vie dovoliť. V čase, keď sme to pripravovali pred rokom, tak v podstate už aj výrazná zníženie spotreby a potom efektívnejší plynový kotol nám prinášal dobrú hodnotu za peniaze. Tá situácia sa teraz mení, ale snažím sa vysvetliť, že ako sme k tomu pristupovali a hneď vlastne v druhom týždni po vypuknutí vojny na Ukrajine sme sa pýtali komisie, či by sme vedeli nahradiť tieto plynové kotly kotlami na biomasu, ale poď prišla, že na to musíte revidovať plán obnovy, že to nie je možné. Myslíme na to... Dva týždne, nie? Dva týždne boli potom. Dva týždne vedeli. Takisto sa vlastne napríklad snažíme zahrnúť biometán do nášho komponentu 1 na obnoviteľné zdroje, kde máme teraz vlastne 120 MW elektrickej energie. Ten biometán by nebol na elektrickú energiu, ale tiež je to obnoviteľný zdroj. A tiež nám povedali, že sa to nedá za súčasného stavu, ale že vieme sa o tom baviť v rámci nejakej prípadnej revízie. Evidentne zaujala tá debata o tých úsporách a potenciálnych úsporách a to je energetická úspora na tých budovách. Toto by som možno viacej adresoval na pána Robla, lebo hovoríte o úsporách, ako chcete stimulovať výrobu domácich slovenských palív, aby bol výrobne... Či by ste mohli upresniť, ako vláda môže regulačnými stupňami ovplyvniť teplotu vykurovania domácnosti, ako by to fungovalo v bytovke, kde každý byt vykuruje inak? Môže pán Rob... No, áno, hovorím, že pán Rob, nech sa páči. To je veľmi zaujímavá otázka. Kým sa k nej dostanem? Evidentne ste inšpirovali. Áno, áno. Tak to treba povedať, ja chcem ešte povedať niečo iné. A ako veľmi... Naplno súhlasím s tým, že je potrebný ten spoločný postup v rámci Európskej únie, spoločný nákup zemného plynu, nejaké spoločné zdieľanie nedostatku, pokiaľ nedokážeme nakúpiť toľko, koľko potrebujeme, a takisto nejaké spoločné zdieľanie tých nákladov, tých extra nákladov, ktoré s tým budú spojené. To je samozrejme potrebné krátkodobé riešenie. A tam chcem to počiarknúť, že to krátko, lebo nemôžeme takto ako fungovať dlhé desiatky rokov dopredu, že? Čiže my potrebujeme mať aj to riešenie na budúci rok, alebo o 5 rokov, a o 10 rokov. A takisto si myslím, že potrebujeme LNG, ale LNG zase z hľadiska klimatických zmien nie je úplne to najlepšie riešenie. Tak čo, ideme teraz nainvestovať do infraštruktúry na LNG a potom budeme riešiť, že ako znižiť potrebu LNG, aby sme dekarbonizovali spoločnosť? My musíme myslieť aj na to, že proste my sme, aj jak teraz však nedávno vlastne, teda bohužiaľ počas vojny vlastne zverejnila medzivládny panel pre klimatickú zmenu svoje dve správy, kde naozaj že varuje, že ako už nemáme čas. My musíme aj pri tých riešeniach myslieť aj na to, že máme ešte aj iné priority. A ešte tretí aspekt, ktorý je pán Mikloš aj Lívia, ste spomenuli, že ceny energii. Inštitút finančnej politiky, myslím, minulý alebo predminulý týždeň zverejnil prognózu, že budúci rok medziročne stupne cena plynu na Slovensku o 60% a cena tepla, centralizovaný systém zásobovania tepla, o 40%, presne tak. To sú obrovské sumy. No a teraz
Viete, že samozrejme, že môžeme sa spoliehať na to, že tí ľudia, tí vlastníci, lebo kde ma to tlačí najviac, je asi naozaj tá budova. Hej, to vykurovať naozaj musím, môžem trošku zdravšie spať, keď budem mať chladnejšie v spálni, ale predsa len, no, ako vykurovať musím, najmä starší ľudia proste nemôžu byť v zime, alebo keď máte malé dieťa, tak nemôžete tam proste nekuriť. Čiže to ma asi tlačí tá bota najviac. No a čo teraz tí ľudia budú robiť? Ako to, čo my už vnímame, je, že rastie veľmi dopyt práve po kotloch na biomasu. Lebo to je veľmi jednoduché riešenie. Keď mám doma, mám rodinný dom s kotlom na zemný plyn, vymeniť to za kotol na biomasu je veľmi jednoduché riešenie, ktoré nestojí veľa peňazí. Dá sa to urobiť behom pár dní počas leta, keď ich vykurovať nepotrebujem. No ale čo bude efekt? Efekt bude, že budeme mať ešte väčší problém s lokálnym znečistením ovzdušia, čo je problém, za ktorý máme infringement od Európskej komisie a ktorý riešime cez zónu domácnosťou napríklad. Takže to sú také ako keby... Ste peletky, to nie je také zlé. No, treba podporiť to, čo je... A tam smerujem, že proste my proste potrebujeme nejaké verejné politiky a teraz to nemusí vždy byť iba o tom, že budeme liať peniaze a dotácie, to môže byť aj o nejakých kampaniach. Zoberte si, my sme tu nás sedíme dneska a debatujeme vo veľmi modernej, certifikovanej, udržateľnej budove na bratislavských mlynských nivách. Ale to je proste to budova, ktorá má výnimočne nízku spotrebu energie vďaka tomu, že to je osvietený investor a išiel do toho. Ale osvietených investorov, to je proste Gaussova krivka, že? Tak proste tých je tých, to som tam napravo, tých je tak menej. Potom väčšina z nás sú takí tí priemerní investori, priemerne osvietení a potom sú takí tí úplne ne, takí tí v tom tieni. No, my potrebujeme to vlastne týmito verejnými politikami ako posúvať tú Gaussovú krivku a smerovať k tomu, aby viacej proste sa robili tie dobré riešenia. A preto volám potom, že potrebujeme hovoriť naozaj o tom, že ideme... že proste energetická efektívnosť je našou politickou prioritou. A aj my ako priemysel potrebujeme od vlády počuť, že toto je teraz na 10 rokov náš program. Lebo my, keď máme investovať do nejakých nových výrobných liniek alebo do toho, aby sme sem lakali ďalších pracovníkov alebo vymýšľali nejaké proste prefabrikáty a tak ďalej, aby sme to rýchlejšie vedeli robiť s tou istou pracovnou silou, my potrebujeme mať jasný signál, predvídateľnosť v tom, že čo bude. My sa nemôžeme do nekonečna spoliehať na to, že budeme mať peniaze z Európskej únie, ktoré skončia 26., 27. a potom vlastne čo bude. Vlastne nevieme, čo bude. Ja si myslím, že sme jeden z najvyspelejších štátov sveta, tak asi by sme mohli vedieť povedať, že OK, máme záväzok, že do oblasti energetickej efektivnosti chceme na najbližších 10 rokov investovať, neviem, niečo. Pán Krejčí, SPP? Ja by som chcel len zareagovať, lebo sa mi zdá, že bol optička teraz na strane, na mojej strane ihriska. Ja chcem len k tomu plynu, respektíve k tomu LNG. Nechcem, aby to vyznelo tak, že teraz by, a ja som to na začiatku povedal, mysleli sme si ešte koncom roka, že otázky spojené s riešením klimatickej krízy a ochrany životného prostredia a najmä ovzdušia v tomto kontexte na Slovensku budú pre nás jednou z priorít. Toto sa zmenilo. Ale samozrejme, myslím to tak, že pre nás ako najväčšie dodávateľa energii je teraz kľúčové a myslím si, že tam sa má prejaviť aj tá naša odolnosť, spoľahlivosť a to know-how, aby sme minimalizovali tie dopady súčasnej krízy. Ale to neznamená, že nejakým spôsobom si neuvedomujeme to, že pokiaľ ide o znižovanie emisí skleníkových plynov a dosiahnutie tej uhlíkovej neutrality v tom dlhšom časovom horizonte, že pre dosiahnutie tých cieľov je potrebné znižovať spotrebu fosilných palív a nahradzať ich obnoviteľnými zdrojmi energie či inými bezemisnými zdrojmi. A to platí aj v prípade plynu. Aj toto my akékoľvek rozhodnutie, či už na úrovni Európskej únie, naozaj budeme rešpektovať. A v tom širšom kontexte dekarbonizácie chcem povedať, že my považujeme za kľúčové naozaj... za kľúčové nástroje nielen na dosiahnutie tej uhlíkovej neutrality, ale aj energetickej bezpečnosti, práve aj zvyšovanie energetickej efektívnosti. A to je jedno, či sa bavíme o jednotlivých domácnostiach, ten segment, ktorý ste vypovedali, budov alebo priemyslu. A tá druhá časť, ktorá je naozaj veľmi dôležitá, je podpora rozvoja obnoviteľných zdrojov energie na Slovensku.
A súhlasím absolútne s tým, že čo je kľúčové pre akúkoľvek obchodnú spoločnosť, ktorá chce pôsobiť na tomto trhu, tak je to tá stabilita a predvídateľnosť toho prostredia tých regulačných, legislatívnych a podnikateľských podmienok, lebo len tak viete nejakým spôsobom plánovať tie investície. Takže tieto aspekty, ktoré som teraz spomenul, sú aj súčasťou našej vízie 2030. Naozaj reflektujú tak ciele OSN ako Európskej únie, tým pádom aj Slovenska v oblasti klímy a ochrany životného prostredia. A len dva príklady. Založili sme už v 21. roku s českým ČEZom spoločný podnik ESCO Slovensko, ktorý práve sa bude teraz v čoraz väčšom meradle. Ten štát bol možno, že pomalší, ale je evidentné, že tá ich činnosť, tá aktivita akceleruje. Bude práve venovať otázkam energetickej efektívnosti, vrátane budov, a takisto pripravujeme projekty pilotné, ktoré sa týkajú využívania biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu na výrobu biometánu, a popri tom samozrejme príde k separácii ďalších odpadov, ktoré nebudú končiť na skládke, takže tam bude veľmi silný ten environmentálny aspekt, respektíve budú tam uplatňované tie princípy cirkulárnej ekonomiky. Ale majú brať ľudia vážne tie odhady vlastne, ktoré tu boli spomínané ohľadom možného zvyšovania, teda možné reality zvyšovania tých cien o tých 60% v prípade toho plynu? Čaká nás naozaj také zdražovanie, a ak teda nie, tak akým spôsobom sa to tomu dá predísť a akým spôsobom sa to dá eliminovať? Tak ako som už spomínal, existujú samozrejme určité finančné nástroje na trhu, ktoré sú k dispozícii tým dodávateľom energií v rámci únie, a ktoré môžu využívať. Samozrejme, ten nárast tých cien je absolútne bezprecedentný už od minulého roka až doteraz. Ale je to zasa na diskusiu so všetkými relevantnými partnermi, teraz myslím vládu a tak ďalej, dodávateľov energií a ďalších účastníkov trhu s energiami, tak aby hľadali najmä nástroje na to, aby našli alebo aby bolo možné poskytnúť vlastne adresnú pomoc tým občanom, ktorí ju najviac potrebujú. Aj my sme teraz krátko budeme iniciovať s ministerstvom hospodárstva a s Úrsom ako inštitucionálnymi partnermi a s ďalšími niektorými ďalšími spoločnosťami spolupráci so Slovenskou akadémiou vied tak podrobnejšiu analýzu, pokiaľ ide o aspekty energetickej chudoby na Slovensku, lebo tam sa takisto v posledných rokoch častokrát o tom hovorilo, len chceme sa posunúť niekde ďalej práve preto, aby sme vedeli, aký je ten reálny stav na Slovensku a ktorí sú tí občania, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. A to je jednak možno pomoc v tejto naozaj ťažkej situácii, či už prostredníctvom nástrojov sociálnej politiky, ale tak ako tu bolo spomenuté, mysliac v strednodobom a dlhodobom horizonte aj nástrojmi na podporu energetickej efektívnosti a úspor energií na strane tých odberateľov. Hej. Pretože ak si predstavíme nejakého dôchodcu žijúceho v dome zo 60. rokov 20. storočia, ktorý si v zime kúri len v jednej izbe, má tam starý kotol, tak jemu možno nebude stačiť nejaký štandardný príspevok na nový kotol, nech už je na akýkoľvek zdroj energie alebo na akýkoľvek palivo. On bude potrebovať o mnoho výraznejšiu tú podporu, aby sa z tej energetickej chudoby dokázal vymaniť. Hej. A na záver ešte aj jedna veta k tým plynovým kotlom. My budeme rešpektovať akékoľvek rozhodnutie slovenských orgánov, pokiaľ ide o tie schémy podpory, a jednoducho myslíme si, že sú tam aj okrem tých okrem biomasy, sú tam napríklad možnosť podporiť aj teplné čerpadlá a podobne, ktoré tiež sú využiteľné pre domácnosti. To by som nechcel o tom špekulovať. Predikcia aká za SPP?
tie debaty stále prebiehajú, sú na Slovensku regulované ceny tak pre domácnosti, aj pre malé podniky. Teraz sa tam dostali do toho segmentu s regulovanými cenami, reagujúc na tú, na ten cenový nárast koncom minulého roku. Aj tzv. Domové kotolne, ktoré vlastne vznikali pred niekoľkými rokmi, ale neboli doteraz považované v zmysle legislatívy za domácnosti. Takže teraz je predčasné hovoriť o tom, že aký ten nárast cenový bude alebo nebude. Tie ceny sú na tento rok stanovené a tá diskusia určite bude celkom isté prebiehať, ale to, ako to percento prípadnej zmeny cien v tých regulovaných segmentoch bude vyzerať, bude závisieť aj od tých skutočností, ktoré som spomínal už na začiatku, ako bude vyzerať situácia na trhu s plynom v Európe celkovo. To vlastne vláda, pani Lašáková, respektíve úrad vlády postaví k tej, ako keby som podal iniciatíve budovy pre budúcnosť, navrhujú dve cesty, respektíve riešia ako keby na vás dva apely, ktoré sa týkajú odpájania od ruského plynu. Jeden apel smeruje k tomu vlastne budúcemu roku, to je tá zimná vykurovacia sezóna, a ten druhý apel k tomu totálnemu odpojeniu sú, to je do konca kalendárneho roka 2026. To znamená, obracajú sa na vás stavební podnikatelia, mimovládky, profesijné záujmové organizácie, akým spôsobom bude teraz na to reagovať úrad vlády, najmä teda v čase, keď premiér Heger hovorí o tom, čo najrýchlejšom tiež, ako keby vymanení sa spod závislosti. Ďakujem veľmi pekne za túto iniciatívu. Myslím, že nás inšpirovala aj pre príprave vlastne toho inventára opatrení, ktorý pripravujeme. Určite vlastne z našej strany aj bola ponuka na stretnutie, vzhľadom nejak na nejaké časové dôvody sa to nepodarilo, takže viem si určite predstaviť, že to stretnutie zrealizujeme v nejakom neskoršom čase. Nemám ešte úplnú predstavu, akým spôsobom pristúpime k tej konzultácii, či to bude konzultácia s vybranými subjektami alebo nejakým iným spôsobom. Ale samozrejme, to, čo dáme na papier, budeme radi, keď si overíme s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú. Aj tu padli niektoré veľmi špecifické otázky, takže necítime sa, tak by som povedala, že expertami na všetko a radi si necháme vo veciach poradiť. Tá spolupráca, myslím, že bola vždy dobrá, aj pri príprave plánu obnovy, takže takto chceme pokračovať ďalej. Ja by som ešte zobrala tri také body, ktoré sa mi zdali dôležité, čo tu zazneli v diskusii. Tá prvá, stavebné kapacity. Že v podstate sektor by chcel vedieť, aké potreby budú a tak ďalej. My v súčasnosti s plánom obnovy 2,7 miliardy. Eurofondy potrebujeme dočerpať vyše 7 miliard do roku 2023. Zároveň máme 13 miliard na ďalšie obdobie. Zelené témy sú prioritou EÚ, lebo v podstate aj pred Ruskom sme tu mali zelenú dohodu, čo bola najväčšia ekonomická, nie environmentálna politika z EÚ. Takže určite, ak môžem poslať ja nejaký signál, stavebné kapacity budú potrebné na tieto udržateľné materiály, na tepelné čerpadlá. Ja čo viem, tak Slovensko vlastne nemá žiadneho výrobcu tepelných čerpadiel. Takže akoby tých kapacít, ktoré sú tu, tak si myslím, že nebude dostatok. My už teraz sa snažíme identifikovať, aké sú úzke miesta, aby sme vlastne aj vedeli možno predvídať a snažiť sa v podstate akoby o tomto ďalej komunikovať, že toto berte v podstate ako hotová vec. Toto je, by som povedala, že naozaj vec, kde sa podnikateľské asi neviete pomýliť v súčasnej dobe. Stabilita, na to troška nadviažem, že chceli by ste vedieť, že ako toto bude do roku 2030, tak myslím, že to zaznelo. Zelené témy sú ťahané z Európskej únie. Sú ťahané z Európskej únie, patríme do toho spoločenstva, sú tam krajiny, ktoré sú mnoho viacej uvedomelé, takže Slovensko nejde nad rámec toho, čo prichádza z EÚ, takže my reflektujeme v podstate na to, čo prichádza z Bruselu. Či už je to napríklad teraz nejaké navýšenie ambicioznosti, nejakých cieľov alebo politiky. Takže my v tomto, ako Slovensko, si myslím, že najlepšie vodítko je pozerať sa to, čo sa deje v EÚ. A my budeme tí, čo to budú implementovať, čo to budú transponovať do národnej legislatívy. Nemyslím si na základe svojej skúsenosti so slovenskou štátnou správou, že pôjdeme v niektorých veciach výrazne nad rámec. Ale už ten európsky, by som povedala, rámec je dosť ambiciózny. Tak aby sme si nekladli ciele, ktoré potom nevieme splniť. Príklad možno toho, že nie všetko sa dá predvídať a nemáme tu 5 ročnice, ako to bolo za komunizmu. Plán obnovy sme robili pred rokom. Zahrnuli sme tam tie plynové kotle, lebo dopad na životné prostredie, kvalita ovzdušia, dopad na cenu, aby sme vedeli v podstate aj tie sociálne slabšie domácnosti postihnúť. A zároveň veľmi výrazná úspora energie, keď nahradíte starý kotol novým.
To, že príde takáto situácia, sa veľmi ťažko dalo predvídať a takýchto situácií si myslím, že ešte do konca toho plánu obnovy bude relatívne veľa a nehovoriac o tom vlastne do toho obdobia aj šifov, čo končí až 29, to nové programovacie obdobie. Takže preto tá stabilita sa nedá garantovať na 100% a asi nechcem ani v takomto rigidnom prostredí žiť, že kde by sme potom nevedeli flexibilne reagovať na tie zmeny, čo sa dejú. Posledná otázka a posledná téma, ktorá ma zaujala, sú ceny. Kde pán Mikloš veľmi pekne spomínal, že ceny by mali byť vlastne tým vodítkom toho, že to, čoho ľudia by mali investovať. Heňo spomínal potom, že ceny sú na Slovensku regulované, takže ten cenový signál je do veľkej miery tlmený tou reguláciou. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. My sa momentálne nachádzame vo svete, ktorý sa výrazne mení. Či už hovoríme vlastne o klimatickej zmene, či hovoríme o vojne na Ukrajine, či hovoríme v podstate aj o koronakríze. A my pokiaľ sa nezmeníme, tak vlastne nebudeme schopní reagovať dostatočne konkurencieschopne na to, čo sa deje vo svete. A preto vlastne ako najefektívnejšia zmena ide cez tie cenové signály, ktoré potom ovplyvňujú dopyt a ponuku. Sú určité sociálne dôvody, pre ktoré tento mechanizmus asi v týchto segmentoch, hlavne vykurovanie domácnosti, nemôže plne fungovať, ale nemôžeme ho úplne zastaviť, lebo potom vlastne tie domácnosti nebudú mať žiadnu motiváciu ísť do tých úsporných opatrení, nebudú reflektovať aj na nejakú edukatívnu kampaň, že znižte si teplotu a tak ďalej, lebo to nepocítia na vlastnej peňaženke. Ja by som ešte chcela povedať, že tie opatrenia príjmajú teraz rôzne členské štáty a sú to krajiny, napríklad ma veľmi prekvapilo, že Írsko znižuje dane, spotrebné dane teraz na elektrínu a plyn. Čím viac pôjdeme plošnými opatreniami, tak tým v podstate akoby uchovávame ľudí v tom starom svete. Neznižuje sa spotreba, lebo tí ľudia nedostávajú ten signál. Čím viac krajín to spraví, tak v podstate na svetovom trhu, ktorý funguje na základe spotreby a dopytu, tak tá spotreba bude stále vysoká. Či vlastne tá spotreba bude vysoká a tá ponuka v podstate bude limitovaná, lebo sú sankcie voči Rusku, takže cena pôjde hore. Takže tými opatreniami, čo niektoré členské krajiny veľmi plošne príjmajú, napríklad DPH alebo tie spotrebné dane, tak dokonca my ešte môžeme pomáhať ruskému agresorovi, lebo to bude prispievať k navýšeniu tých cien na svetových trhoch. Ak to urobí len Slovensko, asi to nemá veľký dopad. Ak to urobí EÚ ako blok, tak to samozrejme veľký dopad mať bude. Ja k tomu chcem povedať, že ja nechcem, aby ako vznikol nejaký dojem, že neocenujem spoluprácu alebo aj teda prácu ako keby vlády. Naozaj mu treba povedať, že ten plán obnovy, pokiaľ ide o investície do budov, je v podstate ako revolučným krokom vpred oproti povedzme ešifom, ktoré teraz dobiehajú. To proste je to úplne nebe a dudy z hľadiska toho, že proste si uvedomujeme, že to treba robiť lepšie. Takže to chcem povedať, že ten klobúk ide dole. Takisto veľmi sa teším, že naozaj minister Budaj minulý týždeň už predstavil tie kritériá na podporu obnovy rodinných domov, lebo to je presne ten signál, ktorý tí vlastníci potrebujú, aby vedeli to pripravovať, aby potom mohli čerpať tie dotácie. Chcem poznamenať, že mnohé z tých opatrení, ktoré vlastne ako keby navrhujeme a presadzujeme, nie sú o tom, že potrebujeme viac peňazí verejných, ale lepšie ich použiť. Hej? Že to je o tom, že nastavíme napríklad tie dotácie tak, že budú odstupňované podľa kvality tej výslednej obnovy, že to proste pokiaľ to bude naozaj hľadiska energetickej efektívnosti, kvality vnútorného proste udržateľnosti, dobre urobená obnova, tak a presne o tom vám to zdôrazňujem, lebo to vieme my, ale ľudia, ktorí pozerajú toto, asi to celkom nevedia. Takisto využitie garantovaných energetických služieb, zakomponovať to do týchto programov, znamená, že zapojíme súkromný sektor do toho, aby kompenzoval tú nedostatočnú kapacitu povedzme na strane samospráv na realizáciu takýchto projektov. Takže veľmi to oceňujem a len zdôrazňujem, že naozaj mnohé tie opatrenia nestoje peniaze a sú skôr o tom, ako nastavíme tie programy. A posledná vec, samozrejme, že európske politiky v mnohom určujú a ako keby dávajú tú istú stabilitu a tú predvídateľnosť aj tomu slovenskému prostrediu. Dovolím si ale poznamenať, že napríklad do roku 2030 máme spoločný záväzok dosiahnuť 55% zníženie emisí CO2 a nemáme na to nejaký ako jasný program, že čo ideme robiť ako Slovensko. No. Takže ale to je... Že, ten nezohľadňuje ten 55%, lebo to je zvýšená ambícia. Hej, hej. Takže je tam proste potreba urobiť takú nejakú ako keby revíziu toho plánu. Ďakujem. Možno ešte
ešte jedna otázka k tomu, že keď sa človek tak pozrie spätne na tú diskusiu o tej energetickej úspornosti, o tých budovách budúcnosti, ako to má vlastne vyzerať. Na Slovensku sa o tom akože v tých odborných kruhoch pomerne intenzívne diskutuje a zase na druhej strane vyznieva ako taký zvláštny ako paradox, že v podstate aj tak sme v tejto oblasti na chvoste Európskej únie. Čím to je, že v podstate v tej odbornej oblasti sa ako vie, o čom sa hovorí, ale na druhej strane sa nebude to trošku spôsobené aj tým nižším povedomím alebo tou nižšou úrovňou a znalosťou vlastne občanov, že čo sa vlastne od nich očakáva, že čo by mali robiť, keďže sa v tejto oblasti až tak ďaleko sme sa neposunuli v rámci Európskej únie? Ja si nemyslím úplne, že sme na Slovensku na chvoste Európskej únie v tejto oblasti. Ja si tak, keď to pozorujem u kolegov, tak sme tak plus minus na rovnakej úrovni, možno v niektorých oblastiach aj trochu ďalej. A je to taký spoločný európsky problém, že ako dostať tú energetickú efektívnosť medzi priority, politické priority, jednak na tých národných úrovniach, ako aj na európskej úrovni, hoci ako deklaratívne to tam je, len ako stále to nevieme nejako úplne uchopiť. Ale myslím si, že posúvame sa dopredu a to je dôležité a to je pozitívne. Nemyslím si, že sme na chvoste, že to je nejaká na Slovensku nejaká tragédia. Ja si myslím, ten parameter energetická intenzita hospodárstva, kde Slovensko je naozaj spolu s Českou republikou najviac priemyselná krajina EÚ. Samozrejme, máte o mnoho väčšiu energetickú intenzitu na jednotku HDP vyrobenú v priemysle ako v službách. Takže vlastne ten vysoký podiel priemyslu do istej miery nás radí potom, že sme myslím, že 8. najviac energeticky náročná krajina. Ale tiež si nemyslím, že v prípade budov, že by sme boli na chvoste EÚ. Ja som to dažila 10 rokov v Bruseli, a kde sme mali akože naozaj, že vyše 300 eurové účty za plyn mesačné a mali sme tam takých dobrých 19 stupňov. Čo podľa mňa hovorí za veľa, že asi ako boli zaizolované tie budovy. No. Dobre, možno. Na záver, začal by som vlastne tiež pánom Miklošom, že myslíte si, že v čom, alebo otázka na záver, ešte skôr ako ešte možno nejaké veci si podrieme zo slajda, ale možno ešte otázka k tej energetickej nezávislosti Slovenska. Ako sa to vlastne dá nastaviť, či už z toho krátkodobého alebo strednodobého hľadiska, tak aby na jednej strane sme dosiahli tú nezávislosť a na druhej strane, aby sme možno, keď sme sa tu aj o tých cenách, aj o tom ako keby tej, by som povedal, že rentability, respektíve finančnej únosnosti, ako keby tých energetických, ako sa to dá nejakým spôsobom optimalizovať a nastaviť tak, aby fungovala na jednej strane energetická nezávislosť a na druhej strane, aby sa ten komfort pre tých ľudí nezhoršil zásadným spôsobom. Áno, kľúčová otázka. Len treba si uvedomiť, čo je energetická nezávislosť. Čiže, a tu nadviažem trošku, Livia povedala, že sa nedali niektoré veci predvídať. No, niektoré krajiny ich predvídali. Polsko po anexii Krymu začalo veľmi systematicky pracovať na tom, aby nebolo závislé na Rusku. A na konci tohto roka sa Polsko odpojí. Bez ohľadu na to, či bude spoločné riešenie alebo nie, už oznámili, nepodpísali zmluvu na dovoz plynu a ropy od roku 2023. Oznámili Rusom, že ďakujeme, nepotrebujeme. A od budúceho roka sú nezávislí. Bez ohľadu na to, či sa príjmú ďalšie opatrenia. Lebo na tom pracovali minimálne od roku 2014, keď si to vyhodnotili tak, že byť závislí na odoberaní z Ruska je proste problém. A viem, že vtedy, dokonca keď podpisovali zmluvy na LNG a vtedy za vyššie ceny, lebo zvažovali nie len cenu, ale aj geopolitické a strategické možné potenciálne náklady a hrozby pre svoju krajinu, tak viem, aspoň som počul, že slovenskí plynári si ťukali na čelo, že čím, že prečo, drahšie. Dneska sú tie kontrakty lacnejšie, ako je z Ruska a končia s Ruskom. Čiže áno, predvídať je ťažké, špeciálne budúcnosť, to je moja obľúbená fráza, ale proste niektorí to predvídali. K tej otázke, čiže nezávislosť neznamená, že všetko si robím sám, špeciálne pre malú krajinu. Nezávislosť znamená, že sa môžem rozhodnúť odoberať od viacerých dodávateľov a že nie som vydaný na pospas, nie som rukojemníkom jedného a navyše ešte takého, akého sme, žiaľ Bohu. Hej? To je nezávislosť. A tí Poliaci, samozrejme, oni neprestávajú spotrebovať ropu a plyn, len si vybudovali kapacity z Norska, plynovod, LNG, terminály,
zmluvy podpísali dlhodobé, čiže proste intenzívne na tom pracovali. Roky. My sme, žiaľ Bohu, neurobili nič. Čiže to je, čo sa týka nezávislosti. Čo sa týka zároveň toho, aby to nebolelo, a Livia povedala veľmi presne, to je ten problém. My keď zaregulujeme ceny, lebo nám budú rásť ceny o 60%, my ich zaregulujeme domácnostiam, tak my síce, a ja nehovorím, že to netreba vôbec urobiť, hej, keď je ten šok, keď je ten náraz príliš veľký, tak to možno dočasne treba urobiť, ale možno dočasne a čiastočne. Lebo my, či sa nám to páči, alebo nie, bez ohľadu na to, že obyvatelia budú platiť menej, tá cena bude vyššia. A ona sa zaplatí. Ona sa zaplatí v tom, že napríklad tie firmy budú stratové, nebudú mať peniaze na investície, nebude cena vytvárať tlak na zmenu správania, na znižovanie spotreby, mimo, na vývoj nových technológií. Viete, a tu mám ďalšiu poznámku k tým, čo zase Lívia povedala, že teda neuznali, že plynové kotle nie a že situácia sa zmenila, lebo že nemáme, čo to nemáme? Tú stratégiu na udržateľnú biomasu. Tak, stratégiu na udržateľnú biomasu. No len viete, čo sa stane? Keby tá cena naozaj narastla pre tej domácnosti výrazne, alebo keby nebol dostatok toho plynu a nebudeme vedieť dotovať napríklad tie moderné kotle na biomasu, ktoré majú nižšiu spotrebu, tak čo tí ľudia spravia? No budú futrovať drevo z lesa a budú plieniť lesy, lebo proste teplo zabezpečiť musia. Alebo odpad. A budú to spaľovať v tých pieckach, ktoré nie, že, čiže dôsledok z hľadiska aj ekologického bude radov horší, ako keď by sme teraz podporili moderné, účinné a efektívne kotle na biomasu, aj bez toho, že by sme mali to, čo od nás chcú. A posledná poznámka sa týka tej dekarbonizácie. Viete, a zase sa musím vrátiť k tej vojne, žiaľ Bohu. Lebo, viete, ono je to pekné, už ten cieľ, 55% do roku, koľko, 2030, považoval veľa ľudí, poviem to takto, za veľmi, veľmi ambiciózny, niektorí dokonca za nereálny. No ale veci vezmite, to je ďalší z dôsledkov vojny. Je, že nie, že keď vtedy bolo ťažké ho splniť, tak ak, ja si dovolím povedať to natvrdo, ak bude tá vojna pokračovať ešte rok, tak zabudnite na dekarbonizáciu. Zabudnite na zelené ciele. Prečo? Pretože poprvé, krajiny budú musieť oveľa viac zbrojiť. Čiže oveľa viac peňazí budú musieť dávať na obranu. Po druhé, zníži sa výrazne ekonomický rast. Už vojna doteraz, tie dôsledky, sa odhadujú, že ekonomický rast bude nižší globálne o 1%, a to bolo doteraz tých dôsledkov. Bude to zrejme ešte viac. Ak sa zniží, k tomu ten hladomor, čo som spomínal, no tak ak bude vo veľkých krajinách hladomor, tak si myslíte, že pre nich bude cieľom znižovať uhlíkovú, znižovať vypúšťanie CO2. Čiže žiaľ Bohu, ten problém je v tom, že nielen hladomor a podobné celkové ekonomické sociálne náklady, ale ak tá vojna bude pokračovať, tak nám ohrozí výrazne aj to, čo je dlhodobejšou hrozbou doslova na prežitie ľudstva, lebo tie ekologické problémy tu sú. A len sú také, že sú odkladané. A to mimochodom veľmi súvisí s cenami. Opäť. Lebo jeden z problémov, prečo sme v takom stave zľadiska znečistenia životného prostredia, je ten, že my sme jednoducho do tých cien, tie náklady, tie negatívne externality 10 ročia nezohľadňovali. Keby tie ceny boli naozaj také, aké majú byť, keby zohľadňovali tieto negatívne externality, tak nemáme ten problém, ktorý máme. Si spomnite, čo sa stalo po ropných krízach v 70. rokoch, aký to bol obrovský impuls pre proste to zvýšenie ceny skokové a nedostatok ropy a plynu pre nové technológie, úsporné, koľko žrali auta predtým, koľko potom a tak ďalej. Čiže aj tou reguláciou cenovou, OK, dočasne je možno potrebná, len je to opatrenie, ktoré sa ťažko opúšťa potom a ktoré vyvoláva také náklady spätne, lebo to samozrejme bude znamenať, že štát bude mať menej peňazí na to, aby investoval aj do ekológie, aj do rozvoja a tak ďalej, a tak ďalej. A sme v začarovanom kruhu. Stále sa ako keby prienikom tej celej diskusie, že ideálne by bolo, aby Európa postupovala koordinovane, aby to bolo spoločné. Myslíte si, že naozaj to bude dlhodobo téma celej Európy, alebo skôr naozaj len tých štátov, ktoré sú bezprostredne postihnuté najviac tou závislosťou na tom ruskom plyne?
dokedy tá jednota vlastne môže vydržať? Ja v tomto očakávam, že ten záujem trvať bude. Je to tak silná téma, ktorá postihuje toľko oblastí, že si neviem predstaviť, že by vlastne po pár týždňoch táto téma išla nejak do úzadia. Určite v podstate aj tie reakcie na najnovší vývoj, to, že sa prichádza stále s novými balíčkami sankcií, svedčia o tom, že sa to veľmi pozorne sleduje a že to do zabudnutia určite neupadne. Môžem reagovať na niektoré z tých otázok, ktoré sú tam tak veľmi rýchlučné? Je tam veľmi dôležitá otázka, ktorá sa týka plánu obnovy. Chcel som to nechať ešte že na samostatný blok to slajdov, ale v podstate už sa objavila aj akože otázka v tom celom kontexte, o čom sa bavíme, že aký vôbec môže byť úloha plánu obnovy. Ale skúsme teda v to, že tam je otázka, ktorá sa týka návratnosťovej tých projektov, toho plánu obnovy ako takého, aby vedelo Slovensko jednoducho splatiť túto mega. Dobre. Dobre, toto je dobrá otázka, častokrát sa s tým stretávame, tak by som to chcela vysvetliť. Plán obnovy, to, čo si vyžadalo Slovensko, sú len granty. Slovensko to nebude splácať. Toto chcem povedať raz a navždy, lebo s týmto vlastne prichádzajú stále nejaké rôzne hlasy. Takto to je. To, čo sa bude splácať, je pôžička, ktorú si zobrala Európska komisia. Európska komisia vlastne na finančných trhoch vďaka svojmu ratingu AAA získala pôžičku, z ktorého dala peniaze potom na jednotlivé plány obnovy. Tieto majú grantovú a pôžičkovú zložku. Slovensko si zobralo len grantovú zložku, to znamená, že my tieto peniaze nebudeme vracať. Ak ich budeme vrácať, tak to bude kvôli tomu, že buď sme niečo nesplnili, alebo máme systémové nedostatky pri finančnom riadení tohto programu, čo ja teda dúfam, že sa k tomu nedostaneme. No, budeme sa spolu podieľať na tom, že ich bude vrácať EÚ, lebo EÚ nemá. No, a toto je ďalšia vec, že ako to bude vrácať EÚ. Momentálne EÚ navrhla niekoľko nových vlastných zdrojov, z ktorých chce tieto pôžičky vrácať. Je to napríklad daň z plastov, je to cezhraničná daň z uhlíka. Je to potom rozšírenie obchodovania s emisiami na sektor budov, sektor dopravy. Takže je to viacero zdrojov, z ktorých by sa vlastne tieto zdroje vybrali. Tie peniaze sa nesplácajú teraz. Tie peniaze začínajú splácať až od roku 27-28, nie som teraz úplne istá, a budú sa splácať potom vlastne 30 rokov až do 57 alebo 58. Ale naozaj primárna ambícia je teda, aby sa to splácalo z tých nových zdrojov, aby to splácať Európska komisia, nie Slovensko to, čo dostalo. Tým, že Slovensko dostalo relatívne veľa peňazí v prepočte na obyvateľa, tak tento program pre Slovensko je výhodný a prejavuje sa to Európska solidarita, že dostávame v podstate peniaze na to, aby sme rozvíjali našu ekonomiku smerom k zelenej, digitálnej, ale aj k tým národným prioritám, čo sme sa tam identifikovali, a to je zdravotníctvo a školstvo. Dobre, vrátim sa ešte k tomu plynu a možno posledná otázka na pána Krajčího z SPP. To znamená, že keď sa na to pozriete jednoducho očami ako slovenský plynárenský priemysel, zimná vykurovacia sezóna, hej, koniec roku 22, do akej miery sa vieme od toho nejakým spôsobom odpútať od ruského plynu a považujete vôbec za reálne ten termín 2026? Ja už som to naznačil, že berú z dovahy tie informácie, ktoré máme dnes k dispozícii, tak by sme mali zvládnuť aj tú nadchádzajúcu zimnú sezónu, ale je pravdepodobné, že bude potrebné nejakým spôsobom na strane odberateľov prístupiť nejakým úsporným opatreniam, o ktorých sme hovorili možno na začiatku. A pre nás samozrejme priorita teraz je, aby sme naozaj urobili maximum preto, aby sme využili to obdobie, že končí vykurovacia sezóna, aby sme sa sústredili na zabezpečenie dostatočného množstva plynu na tú nadchádzajúcu zimnú sezónu a zároveň, aby sme zabezpečili dostatočné množstvo plynu pre priemyselných odberateľov. Tak ako Lívia povedala, hej, ten priemysel je veľmi významný na Slovensku odberateľom plynu. Hej. Takže to bolo k tomu a 26-27, ja si myslím, že je to zvládnutelné. V tom kontexte, o ktorom sme sa bavili, tá nezávislosť energetická Európskej únie, bude to výzva, ale myslím si, že v tomto časovom horizonte je to zvládnutelné. Dáma a páni, ďakujem za vašu účasť, ďakujem za tú diskusiu, takisto, ktorú sme vedeli o energetické bezpečnosti, aj o tej možnosti odpojenia sa úplne od ruského plynu. Takisto ďakujem za pozornosť vám, vážení diváci. Pevne verím, že v rámci série podujatí Zelená vízia pre Slovensko sa stretneme na budúce, čoskoro. Veľmi sa vás tešíme a v tejto chvíli už príjemný podvečer. Dovidenia.